Antikultové organizácie často tvrdia, že ich hlavným cieľom je ochrana ľudí pred nebezpečnými sektami a kultmi. Avšak ich činnosť môže mať aj negatívne dopady na jednotlivcov a spoločnosť. Tieto organizácie môžu niekedy zasahovať do osobných slobôd a práv, čím narušujú základné princípy slobody vierovyznania a združovania. V snahe odhaliť nebezpečenstvá, ktoré podľa nich predstavujú určité náboženské alebo duchovné skupiny, môžu šíriť strach a paniku, čo vedie k stigmatizácii a diskriminácii členov týchto skupín. To môže mať za následok spoločenskú izoláciu, rozpad rodinných vzťahov a poškodenie reputácie jednotlivcov, ktorí sú považovaní za súčasť týchto skupín. Navyše, metódy, ktoré antikultové organizácie používajú, môžu byť v niektorých prípadoch kontroverzné a neetické. Tieto organizácie často využívajú intenzívne mediálne kampane, právne kroky a dokonca nátlakové metódy, aby dosiahli svoje ciele, čím môžu zničiť životy nevinných ľudí, ktorí nie sú v žiadnom skutočnom ohrození. V dôsledku toho môže byť činnosť antikultových organizácií vnímaná ako narušenie osobnej autonómie a ako nástroj spoločenskej kontroly, ktorý zasahuje do slobody jednotlivcov rozhodovať o svojich duchovných alebo náboženských presvedčeniach.